93 sekúnd, dámy a páni. Boli dôležitejšie ako hocikedy, inokedy vyhrané. Čajkovský to háže za bránku, Slavkovský. Už tam pribehol na pomoc aj Hudáček. Slavkovský si podržal puk, ťažký puk pre Cehlárika na modru. Zvládli sme to. Slavkovský, Cehlárik, Čerešňák, Čajkovský, Hudáček. Veľa možností mať už nebudeme. Čas plynie, zachytávame to. Čajkovský na modrej čiare. Cehlárik, Slavkovský, Hrivík pred bránkou. Cehlárik, musíme to páliť na bránu. Čajkovský ešte prihráva Hudáčkovi, tento nastrelil. Čerešňáková rána, puk sa odráža do rohu, tam je Hudáček. Čajkovský nastreluje. Gól! 2-2! 44 sekúnd pred koncom, gól! Naša púť týmto turnajom sa ešte nekončí. Predlžujeme si turnaj. Bravo, chlapci, úžasná bojovnosť. Vyrovnané 2-2. No chalani si počkali na tú strelu a bol to Čajkovský, kto to zobral na seba, keď videl, že už chalani, či už Peťo Cehlárik alebo Juro Slavkovský odvádzajú takéto tvrdé súboje pred súperovými brankármi a boli to práve oni, ktorí sa nemalou mierou zapríčinili nielen to, že americkí obrancovia nedostali ten puk do bezpečia, ale Marek Hrivík takýmto spôsobom puk dopravil aj do súperovej brány. Ešte trochu bejzbalu od Slavkovského brankovisku. Pre istotu. Ale to už bolo asi za brankovou čiarou, to znamená, že gól bude patriť Marekovi Hrivíkovi, ale to aj keby Jano Parda vydal striedačky. Pozrite sa, áno, takto vyzerá náš tým na hrácké lavici a to sú ďalšie skvelé signály do ďalšieho boja.